Šiesty deň. Kto sa poníži ako toto dieťa, je v Božom kráľovstve najväčší. Putá pýchy. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Peter sa ho opýtal: Pane, kam ideš? Ježiš odvetil: Kam ja idem, tam teraz za mnou ísť nemôžeš, no pôjdeš za mnou neskôr. Peter mu vravel: Prečo nemôžem ísť za tebou teraz? Aj život položím za teba. Ježiš odpovedal: Aj život položíš za mňa? Veru, veru, hovorím ti, nezaspieva kohút, kým ma 3 razy nezaprieš. Zamyslenie. 6. krokom k oslobodeniu človeka je osvojenie si postoja pravej pokory. Ježiš je tichý a pokorný kráľ ľudských srdc. Je Bohom, no nepridržal sa svojho božstva, zostúpil na zem, aby sa stal posledným z posledných, chudobným bez titulov, postavenia, bez slávy a uznania. Koľký z nás sa vo svojom postoji zranenej pýchy vydajú do rúk kráľa klamstva, len aby sa stali mocnými, aby niečo znamenali pre svet. Potrebujú si liečiť svoje komplexy, za ktorými stojí práve zranená pýcha, alebo chcú každému ukázať svoju veľkosť, ktorá v ich očiach prevyšuje talenty všetkých naokolo. Ako často sa kresťania stávajú do postoja tých lepších, dokonalejších, ako sú tí ostatní. Ako často chceme svedčiť o Bohu vlastnou múdrosťou a mocou, osobnými schopnosťami, talentami alebo dokonca darmi ducha vo falošnom pocite, že si právom zaslúžime Božiu priazeň a vyvolenie. Aj Peter bol poznačený pýchou. Bol sám Bohom pozvaný k nasledovaniu, bol vyzdvihnutý ako vyvolený a tak prirodzene nadobudol pocit, že je viac, že môže viac, lebo Boh je s ním na jeho strane. Ježiš však svojho milovaného učeníka uvádza do plnej pravdy o sebe samom. Myslíš si, že si viac ako tvoji bratia? Tak sa pozri, dieťa moje, kým si skutočne v Božích očiach. Vidieť pravdu o sebe samom Božím pohľadom, to je dar, za ktorým stojí účasť ľudskej vôle, nepretržitá snaha o čnosť pokory. Sebapokorovanie nie je slabosťou, je to prejav skutočnej veľkosti človeka. Vedome si voliť posledné miesto v každý deň svojho života, v každej situácii prenechať slávu, moc, ovácie tým druhým, ktorí bojujú za seba samých, nie za Pána zástupov, a nechať sa viesť Božím duchom v pokore. Pán zástupov totiž sám oslávi svoje deti, pretože skrze ne oslavuje skutočnú pravdu, cestu a život. On však najlepšie pozná najvhodnejší čas a okolnosti pre naše vyzdvihnutie. Keď nastala veľká hádka, vstal Peter a povedal: Bratia, Boh, ktorý pozná srdcia, vydal im svedectvo, keď im rovnako ako nám dal Ducha Svätého a neurobil nejaký rozdiel medzi nami a nimi. Prečo teda pokúšate Boha? Modlíme sa. Ježišu Kriste, tichý a pokorný srdcom, učiň moje srdce podľa srdca svojho. Môj Pane, stále nie som tvojim dostatočne pokorným nasledovníkom. Moje reči ponižujú, kritizujú, útočia. Moje myšlienky a snahy sú zamerané na oslavu vlastnej veľkosti. Dokážem byť pyšný dokonca i na to, že som veriaci, vyvolený Boží. Poučam ostatných bez lásky a láskavosti, za to s mimoriadnou zaujatosťou sebou samým. Mám pocit, že vlastním pravdu, múdrosť, vyvolenie a tak si môžem dovoliť nebyť láskavým, trpezlivým, milosrdných a chápavým. Ježišu, učíš ma, že viera bez skutkov je mŕtva. O čom ale svedčia moje skutky? Pachtím sa za seba s dokonaľovaním v profesii, no ne v obetavej službe svojim bratom. Chcem byť videný a obdivovaný, ale nie preto, aby som oslávil teba. Tvoje posledné miesto neprijímam, pretože mám pocit, že si zaslúžim miesto po tvojej pravici. Robím si zásluhy z niekoľkých dobročinných skutkov, ktoré som v živote urobil, a podceňujem váhu svojich hriechov. Bránim sa prijaťu inej životnej cesty ako tej, ktorú som si sám vysnil, a hnevám sa, ak moje plány skríži tvoj Boží prozreteľný plán milujúceho Otca. Daruj mi, Pane, na mocný príhovor svätého apoštola Petra, pokorné srdce, bdejúce srdce, ktoré bude spoľahlivou kontrolkou na mojej ceste jednoduchosti k Tebe, pretože náš Boh vypočúva iba prosby pokorných. Amen.
Drahý svätý Peter, ty sám si prešiel neľahkými skúškami pokory, aby si dokázal kresťanov viesť po stopách tichého a pokorného baránka. Prosím ťa, polož na mňa svoje sväté ruky pastiera, požehnaj ma a vypros mi premenu srdca, aby moje pyšné sebecké ja v ohni Ducha Svätého spoznalo Božiu pravdu o sebe, aby som sa obrátil a podľa vzoru svojho majstra dokázal zvrhnúť telesného človeka vo mne, jeho túžby a sebecké žiadosti. Amen. Duchovný odkaz svätého Petra. Všetci sa navzájom zaodejte pokorou, lebo Boh pyšným odporuje, ale pokorným dáva milosť. Pokorte sa teda pod mocnou Božou rukou, aby vás povýšil v určenom čase. Úloha v 6. deň novény. Rozhodnem sa dnes ďakovať Bohu za všetkých ľudí vo svojom okolí. Za tých, ktorí mám rád, ale i za tých, ktorí mi lezú na nervy, či ubližujú mi. Budem ďakovať za štátnikov, učiteľov, susedov, spolužiakov, aj za všetkých, ktorým som ublížil svojou pýchou. Pán chce, aby som si osvojil pravidlo pokory, ktoré hovorí, že ja sám nikdy všetko neviem a nezvládam. Nevyhnutne potrebujem všetkých, ktorých mi Boh vo svojej láske posiela do života. On ma skrze ich múdrosť, praktickosť, talenty, službu, rovnako ako ich pády a omyly, chce posúvať ku svetosti. Každý človek, aj ten posledný v mojom živote, má zásluhu na mojom raste. Skrze zlých ľudí môžem Bohu zadozučiniť za vlastné hriechy, priniesť potrebnú obetu. Skrze dobrých sa učím čnostiam a rastiem v poznaní a dobre. Pane, zmiluj sa nad nami, Pane, zmiluj sa nad nami, Kriste, zmiluj sa nad nami, Kriste, zmiluj sa nad nami, Pane, zmiluj sa nad nami, Pane, zmiluj sa nad nami, Kriste, usvíš nás, Kriste, vysvíš nás. Otec nebies Bože, zmiluj sa nad nami, Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami, Duch Svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, Matka cirkvi, oroduj za nás. Svätý Peter, rybár povolaný samotným Bohom, oroduj za nás. Svätý Peter, milovaný apoštol Ježiša Krista, oroduj za nás. Svätý Peter, svedok Ježišových zázrakov, oroduj za nás. Svätý Peter, uzdravený Kristom zo strachu, oroduj za nás. Svätý Peter, uzdravený z malovernosti, oroduj za nás. Svätý Peter, človek pretvorený Duchom Božím, oroduj za nás. Svätý Peter, vzor kajúcnosti, oroduj za nás. Svätý Peter, vzor pokory, oroduj za nás. Svätý Peter, skala Kristovej cirkvi, oroduj za nás. Svätý Peter, prvý kresťanský pápež, oroduj za nás. Svätý Peter, odhodlaný ohlasovateľ Evanjelia, oroduj za nás. Svätý Peter, vodca zbožného ľudu, oroduj za nás. Svätý Peter, neochvejný šíriteľ Božej pravdy, oroduj za nás. Svätý Peter, apoštol zázrakov, oroduj za nás. Svätý Peter, poslušný nástroj Božieho ducha, oroduj za nás. Svätý Peter, nasledovník Božej vôle, oroduj za nás. Svätý Peter, zrkadlo pravej viery, oroduj za nás. Svätý Peter, Bohom oslobodený z okov nepriateľa, oroduj za nás. Svätý Peter, patron spútaných, oroduj za nás. Svätý Peter, patron duchovného oslobodenia, oroduj za nás. Svätý Peter, ochranca cirkvi, oroduj za nás. Svätý Peter, vzor kňazov, oroduj za nás. Svätý Peter, horlivý misionár, oroduj za nás. Svätý Peter, obdarený Božou múdrosťou a silou, oroduj za nás. Svätý Peter, vzor svetosti, oroduj za nás. Svätý Peter, opora prenasledovaných, oroduj za nás. Svätý Peter, vodca putujúcej cirkvi, oroduj za nás. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, odpusť nám, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami, Pane. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, ty si svätého Petra ustanovil za hlavu cirkvi svojho tela. Prosíme ťa na jeho mocný príhovor, zošli na nás i na celú cirkev svojho ducha oživovateľa a pretvor naše srdcia, mysle i životy. Oslobod nás od každého zla, viditeľného i neviditeľného, aby sme s pravou vierou a láskou v slobode Božích detí mohli šíriť Tvoje evanjelium vlastným životom
a dosiahli tak večnú spásu a radosť nebeského kráľovstva. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tú has venido a la orilla